Zdravím vás, priatelia. Za posledných 7-8 dní sa udialo zo pár veľmi zaujímavých vecí. Jednou z nich je, že som si približne pred 2 dňami našiel na stránkach štartovača, keď som kontroloval, v akom stave je moja kampaň. Našiel som si v rubrike v kategórii o podporovateľoch informáciu o anonymnom podporovateľovi, ktorý sumou 130 € prispel bez nároku na odmenu. Ja som si pri tejto príležitosti pripravil tento krásny klobúk, zelený. Vážený podporovateľ, za tento počin ja dávam tento klobúk dole. Ďakujem veľmi pekne. Vy ostatní berte to ako motiváciu a keby chcel niekto jelenia napríklad, za 200 € je váš. Ďakujem veľmi pekne.